Motocrossová sezóna 2025 bola moja prvá sezóna potom, ako som si zlomil stehno a neskôr aj prst. Nebolo to ľahké fyzicky ani psychicky, ale práve vtedy sa ukáže, či to naozaj robíš preto, že to miluješ. Tak ako to teda dopadlo? Poďme si to rozobrať. Zima bola o jednom, dostať sa späť do formy. Každý tréning bolelo ma vlastne už len chodenie. Každá jazda mi pripomínala, že ešte nie som tam, kde som bol. Ale pomaly som sa do toho dostával. Prvý pretek sezóny, MX Open Veľké Uherce. Chcel som len zistiť, ako na tom som. Skončilo to pádom, nevážnym, ale fyzicky ani psychicky ma to rozhodne neposunulo. A vtedy som si uvedomil, že bude lepšie, keď na to prestanem tlačiť a nechám to plynúť. Táto sezóna bola klasicky popri práci v mojom Motoshop 81, strihanie a editovanie videí, vymýšľanie a množstvo práce a tiež v tréningoch ľudí. Proste klasický real life režim. Hlavne ráno robota, po obede a neskôr tréning a víkend preteky. Nie vždy chuť a nie vždy motivácia, ale vždy o to dôvod pokračovať. Odjazdil som 15 pretekov, hlavne MMSR a MMČR plus pár voľných závodov. Nie každý štart bol ideálny, ale sezónu som dokončil zdravý. A to je viac než čokoľvek iné. Záver, MMSR celkovo 6. miesto, MMČR celkovo 10. miesto. Získal som veľa skúseností a ešte viac dôvodov makať ďalej. Táto sezóna ma naučila to, že niekedy je lepšie veci nechať plynúť tak, ako sú. Netreba tlačiť na pilu. Ja nie som majster svetla, ale viem, že to, čo robím, robím dobre. A to je dostať motocross medzi ľudí. Chcem sa poďakovať rodine a priateľke za ich podporu, pochopenie a trpezlivosť. A taktiež sa chcem poďakovať vám, ktorí ma sledujete, za to, že sa na závodoch za mňou zastavíte, odfotíte, pokecate, alebo len hodíte like na video a dáte mi spätnú väzbu, že vás to baví. Možno si to neuvedomujete, ale práve to ma veľmi naplňa a posúva ďalej. Tak čo hovoríte na moju sezónu? Ako sa darilo vám? Napíšte mi dole do komentára. V ďalšej epizóde vám poviem niečo o mojich najlepších závodov sezóny, kde to bolo, ako sa mi darilo a prečo to vlastne tak bolo. Ak sa ti video páčilo, daj like, ulož si ho, môžeš ho zazdieľať alebo repostovať. A nezabudni ma sledovať pre ďalšie videá. Čau!